Wow, aké malé čipsy. Aké som ešte nevidel. Také. Ale Dan má celý balík. Neuveriteľné. Miley má celú stenu Pringlesov. Aké nudné je to. Miley sa určite preje čipsami. Začnime s Phoebe. Napadla mi myšlienka. Budem schopná chytiť čipsy pinzetou. A lupa mi pomôže preskúmať takú omrvinku. Wow. Pod lupou sa čip nezdá taký malý. Ale v skutočnosti je to len omrvinka. Áno, musím to vyskúšať. Je to chutné. To je všetko. Teraz je rád na devovi. Nemôžem sa dočkať, kedy to vyskúšam. Čo? Nie. Možno to bolo prilepené lepidlom? Je to tak zvláštne. Ako to otvorím? Aha, správne. Použijem svoju pílu. Použijem ju veľmi rýchlo. A odrezať veko. Áno, funguje to. Áno. Teraz hodíme balík. Chyťme všetky čipsy do úst. Chutné. Páči sa mi to. Dievčatá, bolo to neuveriteľne chutné. Au, to boli. Je mi ľúto, ale je to dočasne nedostupné. Teraz je rád na mne. Mám celú stenu Pringles čipsov. Milujem ich a môžem ich zjesť všetkých 100 balení. Musí sa to urobiť. Rýchlo a presne ochutná všetky chute. Ups, prepáčte, ale radšej neprekážajte. Nič nevidím, keď jem neuveriteľné čipsy. Je to neskutočne lahodné. Prišiel mi skvelý nápad. Dám si stavebnú príľbu. Teraz sa nebojím mojej plechovky Pringles. Ups, prepáč, Dan. Tiež potrebuješ takúto príľbu. Je to splatné? Hurá! Zničme túto horu Pringles. Vezmi auto a zraz to všetko dole. Ach nie. Teraz som celý pokrytý Pringles a nemôžem vstať. A teraz má Miley celé vajce. Je to strašné. Čo, Dan? Och nie, 12 vajec a Phoebe má 100 vajec. To je odporné. Je strašidelné pomyslieť, ako to zje. Ale začneme s Miley. Musím si rozbiť vajce v ústach. Je to tak strašné, že pohľad na to ma znechucuje. Och, to je odporné. Nemám to rád. Je to také klské a nepríjemné, že to už nikdy nechcem skúsiť znova. Dan, teraz si na rade ty. Poď. Dobre. Pokračuj. No, tu zjem všetkých 10 vajec. Presne tak, napadla ma myšlienka. Môj sensei ma naučil trik. Teraz vám ho ukážem. Potrebujete hodiť vajcia do vzduchu a rozbiť všetko ľahkými rukami. Teraz chytíme všetky polovice. Juhu! Podarilo sa to. Je to neuveriteľne skvelé. A teraz ich musím všetky vypiť slamkou. Je to odporné. To stačí. To je nechutné. Vôbec sa mi to nepáči. Nenávidím vajcia. Myslím, že je to hrozné. Už som skoro hotový. A teraz je to priester. Poď, naozaj? Dúfal som, že budem môcť sedieť pokojne. Ktorú akciu som začal? Vezmem si túto. Počkaj, zachráň ma. Nie. Čo sa deje? To nie je možné. Celá hora vajec padá priamo na mňa. Zachráňte ma. Vajcia na mňa padajú. Aké nechutné. Nie. Celé mám vlasy od vajíčka. Je to hrozné. Wow, Phoebe, ako sa máš? A určite je v poriadku. Dokonca vyzerá dobre v žltom. Poďme ďalej. Wow, to je marmeládové oko. Aké je chutné. Ale Miley má 10 marmeládových očí. Super, neuveriteľné. Dan, máš 100 vrstiev želé očí. Skvelé. Začnime s Phoebe, pretože má len jedno. Nevadí mi to. Začnime. Dobre. Je to tak chutné. Milujem to. Úžasné. Ale chcela by som viac. Dobre, teraz je na rade Miley. Hurá, radšej by som skúsila všetky marmeládové oči. Stavím sa, že by som si dala všetkých 10 želé očí do úst naraz. Určite budem pať. Tieto oči sú už v mojich ústach. Mám ešte 5, ktoré musím vopchať. Dobre, a podarilo sa. Takmer hotovo. Aké chutné. Páči sa mi to. Teraz si na rade ty. Jej. Som taká hladná, že s radosťou zjem všetkých 100 marmeládových očí. Poďme hádzať jedno a ešte jedno. Vynikajúce. A teraz ešte zo pár, chlapci. Moje oči. Pozrite sa na to. Hodí sa mi zelená. Je to tak chutné. Dievčatá, som neuveriteľne šťastná, že mám toľko chutných marmeládových očí. Čo to je? Chceš, aby som sa s tebou podelil? Prepáč, ale som pripravený byť chamtivý po zvyšok svojich dní. Ale určite sa nechcem deliť o marmeládové oči. Všetko to zjem sám. Ach, Čo nie. je so mnou?
Celá tvár mi je pokrytá ľadom. Čo mám robiť? Stal som sa monštrum. Wow, to je žuvačka Haba Baba. Je taká lahodná, ale Miley má len jednu. Medzi tým má otec až 10 žuvačiek Haba Baba. Koľko potom má Phoebe? Wow, nemôžem uveriť vlastným očiam. To je až 100 žuvačiek Haba Baba. To je super. Chcela by som všetko vyskúšať čo najskôr. Začnime s Miley. Ja? Dobre, radšej by som vyskúšala žuvačku. Och, aké je to chutné. Páči sa mi to. Chcete vidieť, akú obrovskú bublinu dokážem nafúknuť? Pozrite sa na mňa. Ach nie, moja žuvačka. Chyť ju. Fuj, Miley, tvoja žuvačka je na mojej tvári. Aký to odpor. Vôbec sa mi to nepáči. Čo? Moje obočie? Odlúpla som si obočie. Musím ho rýchlo prilepiť späť. Je to v poriadku? Podarilo sa? máš krivé Vyklíč na krma. To je tak vtipné. A čo teraz? Je to tvoja rada, Ocko. Musím sa zbaviť drž to čo skvelých najskôr. balíčkov. Skvelé. Obal je odstranený a teraz môžem žúvať všetky svoje žuvačky naraz. Ukážem vám, ako nafúknuť najväčšiu bublinu na svete. Pozrite, aká je veľká. Jej, nie je to super? Naozaj? Čo ak ju prasknem? Ale no tak. Čo si to urobil? Pozri sa teraz na moju tvár. Fuj. Dobre, aj tak to Fuj, môžem si zjesť. odporný otec! Hurá! Milujem žuvačky, najmä Huba Buba. Asi by sme to mali vyskúšať. Chcem tiež skúsiť nafúknuť bublinu. Aké veľké som dostal. Teraz ho môžem uviazať a pripevniť na svoju stoličku. Pozri na to. Mám balónovú šnúrku. Skvelé! Chcem urobiť viac týchto bublín. Aké skvelé! Podarilo sa mi nafúknuť 100 balónov. Už skoro hotovo. To je super! Super! Chlapci, nemôžem byť. Odchádzam. Dovidenia. Je to tu tak krásne. Veľmi sa mi to páči. Aké super! Môžem lietať. Wow, aký krásny donut. Phoebe má iba jeden, ale Dan má 10 donutov. To nemôže byť. Miley má 100 neuveriteľne chutných donutov. Super! Začnime s Phoebe. Pokračuj, Phoebe. Poď. Budem dokonca rád. Prišla mi na myšlienka. Nechcem sa zašpiniť, keď budem jesť donut. Keď budem jesť donut s vidličkou a nožom, samozrejme. Takto si budem môcť určite vychutnať každý kúsok a bude to nezabudnutelne chutné. Chlapci, ak neviete, čo sú to spôsoby, tak si zo mňa nerobte srandu. Chutné. Tak dobre. A už som takmer hotová. Posledný kúsok. Tak dobre. Teraz môžeš pokračovať, Stan. No, možno niečo o spôsobe neviem, ale viem určite, že tie donuty sú neuveriteľne chutné, takže potrebujem... Jesť ich čo najskôr. Idem si obliznúť prsty. A ja nie som... Bojím sa ich zašpiniť, pretože je to také Je dobré. super, že mám až 10 šišiek. Mohol som sa dosť najesť. Skvelé, teraz je na rade Miley, aby zjedla svojich 100 šišiek. Som pripravený začať, ale najskôr chcem postaviť z mojich šišiek najvyššiu šiškovú väžu na svete. Sme tak vysokí, ale bude to nerealisticky cool? Samozrejme, nikto predtým také vysoké väže nepostavil. Chlapci, už som postavil vysokú väžu, ale stále mám šišky. Určite budem potrebovať rebrík, aby som dal zostávajúce šišky na vrch. Len nič nedotýkajte. Zlatko. Samozrejme. Čo takto núd? Aký je Neuveriteľné. Och nie, padám, chlapci. Au, pristátie nebolo mäkké. Zničil si moju donutovú väžu. Donuty sú také smiešné a už som ti odpustil. Oni sú Delikátne. Ďakujem. Dobre, že sme sa dokázali odtrhnúť. Kde sme skončili? Ach, to je obchod s cukrovinkami, super. Určite tu bude miesto, kde sa môžeme schovať pred týmto nepríjemným strážcom. Ach, toto mi nesedí. Človeče, čo je tu? Moje ružové šaty budú viditeľné. Toto je obrovská tyčinka KitKat a toto je obrovský Čupa Buba. To mi bude pasovať. Moje šaty sú vlastne. Musíme sa toho zbaviť. Dobre. Myslím, že sa sem dokonale hodí. Amen. Dobre. Wow. Tiež potrebujem nájsť niečo vo farbe. Tu je modrá plechovka s mantou. Pomôžte mi, niekto spadnem. Myslím, že som v poriadku. Jej! Hurá! Môžem sa schovať za všetky tieto Oreos. Toto mi určite bude vyhovovať.
S Bohom! Už všetci jedli? Kam by som mal ísť? Aj keď, vieš, súd s cukrovinkami z toxického odpadu mi určite vyhovuje. Tak, poďme dovnútra a nikto ani nepomyslí, že som vnútri. Čo? Teraz buďte všetci Kde ticho. sa stratili? Ach, takže ty si... Hrať sa na schovávačku so mnou nakoniec. Viem, že si určite tu, ale som taký hladný. Vyber strop. Musím si ísť po... Balenie M&M's mi určite dodá veľa sily na hľadanie. Je to lahodné. Ďakujem. Odstop. Kde by som mohol? Sú preč. Bože, keby som bol zlodej. Počkať toto. A berie moje dôkazy. Tu je prvá vec, ktorú som našiel. Klop, klop. Kto býva v dome? Ahoj, zlodej. Našiel som ťa. Vylez rýchlo von a postav sa vedľa mňa, aby som ťa videl. Teraz nájdem aj tvojich priateľov. Počkať chvíľu. Bolo to len v mojej predstavivosti? Alebo sa práve otvoril tento hubalóbar? Ach, tu je ďalší zlodej. Našiel som ťa tiež. Môžeš sa postaviť vedľa svojho priateľa. A teraz ostáva len tvoj žltý priateľ. Zaujímavé. Kam by mohol ísť? Ach, toto žlté toxické sudy. Ach, tu si. Našiel som ťa. Ach, prestaň štekliť. Sotva sme ako... Dej, tentokrát potrebujem nájsť lepšiu požiadavku. A hore. Čo je to tu? Och, wow, to je Lego žlté svetlo. autíčko. Super. Tu ma určite nikto nenájde. Ale rozhodne tu nie je dosť strechy. Dobre, čím by si sa zakryl? Aj keď. Počkaj chvíľku. Som v Lego aute. Tak si môžem postaviť vlastný dom. Presne tak. Perfektné. Teraz sa môžem schovať. Veľa šťastia, dievčatá. No, chcem to urobiť tiež. Tu je super miesto, ale nenájdem horšie. Určite sa sem zmestím. Hoci... Och nie, to nebude fungovať. Musím o tom premýšľať. Táto krabica mi určite bude vyhovovať. Vo vnútri sú len modré hračky. Super. Rád by som sa tu skryl. Strážca si neuvedomí, že tu môže sedieť človek. A ona našla pre seba miesto tiež. Kam sa môžem schovať? Možno by som sa mal tváriť, že som bicykel? Áno, to by bolo skvelé, ale musím nájsť miesto, ktoré ma úplne schová. Och, aký rozkošný medvedík. To je pravda. Môžem sa do neho schovať. To je skvelý nápad. Teraz vyberieme všetky vnútrosti a môžem vliesť dnu. Sadnem si vedľa auta, aby si nikto nemyslel, že je niekto vnútri. Všetci spievajte svoju Nie je to moja pieseň. chyba. Vieš čo? Dúfam, že to nikto nevidel. Milý bicykel. Sníval som o tomto celé svoje detstvo. Nemyslel som si, že to bude tak skoro. Presnejšie povedané, nie je to tak? Čo? Je tento medveď nažive? Pomôžte mi niekto! Musím sa skryť! Och, človek. Myslím, že som v bezpečí. Dobre. Teraz budem potrebovať baterku, aby som všetko videl. Zachráň ma! Sú tu príšery! Sú všade okolo niekoho! Chcem ísť za mamou! Dovidenia. Dovidenia. To bolo také zábavné. Hej! Pardon, Dovidenia! veľmi vystrašený. Nemôžeš tu zostať Dobrú príliš noc, dlho. Howard. Má pre mňa viac. Strážca nie je viditeľný za nami, takže je ešte ďaleko. Rýchlo sa poobzerajme po mieste. Tu je žltá hruška. Musím z nej všetko vybrať a potom sa môžem rýchlo dostať dnu. Áno, tu ma určite nenájde. Kde sa mám skryť? Mali by sme nájsť skvelé miesto. Sem sa určite nik nedostane. Skočiť do koša by... Myslím, že moja modrá čiapka mi určite pomôže byť ešte nenápadnejší. Kde? Môžem. Skryť vec, to som len rúžový kámeň. Mi bude vyhovovať. Myslím si, ale tieto pumpy... Pôjdeme. Mali by. Odstránili sme ju, aby sme pomohli. Idem na to. Môže ich zvinúť. Teraz? Velbe, dokážeš to. Nie. Ideš? Sme určite tu.
Dobre. Pán Plumbel. Je príliš horúco na to, aby sme ich mali. No, tu je pár. To je všetko, Dobrý čo na mám. boxovanie. Chcel som byť ako dieťa boxer. Čo je vnútri? Čo to je? Niekto plače? Čože? Mali by sme to otvoriť. Povedz mi o Určite mne. sa tu niekto Je na skrýva. tom aj monokel. Ach, sú to všetky Sa ma nejaké... viac nedotýkaj. Bodka. Bojím sa ťa. Bojím Čo sa nie je ťa. strašidelné ukradnúť? Zostaň tu. Čo to sú za vtáky tu? Rúžové frús. Haha, štekuj ťa to? No, ja viem presne čo. Rozvinte sa, koberec. Čo? Nie. Poď sem. Sadni si vedľa svojho kamaráta. Zlodej. Dobre. Teraz. Posledný zostal. Myslím, že bola modrá. Musí byť v tomto. Krabica strašidiel. Ach, dobre. Je mi ľúto. Čo tu máme? Ach, teraz získame aj túto loptu. Odíďte odtiaľto. Zostaňte tu. Musím ťa spútať. Skvelé. Teraz nikam nepôjdeš. Kto to kričí? To je predtým, než vidí. Hej, kam ideš? Kde sme? Ušli sme pred strážcom? Nie. Je to kino. Naliehavo potrebujem nájsť miesto, kde sa schovať. Toto mi určite vyhovuje. Schovám sa za závesy. Nikto si ani nevšimne. Aj keď nie. Vidno mi nohy. Musím nájsť niečo iné. Ach, smetný kôš. Tam ma určite nikto nebude hľadať. Fuj, ako to tu páchne. Mal by som tento odpad upratať a vliesť dnu. Wow. Phoebe má super miesto. Nikdy by som nehľadal v smetiaku. Kde sa môžem skryť? Chladnička s nápojmi. Skvelé! Zostáva len dostať sa dnu a aby ma nikto skutočne nenašiel, musím sa zakryť Pepsi. Od spodu až po vrch. Nikto so mnou nebude určite bojovať. Skvelý nápad. Je to super miesto, Jane. Ale kde sa môžem skryť? Všetci sme Obľúbený dobodaní. popcorn. No, som taká hladná. Mala by som si niečo zajesť. Čo je za... Kult! Dokonca aj väčší... Môžem sa schovať pod plechovku? Nie, ani jedna. Ale dostal som Môže obrovskú sa kopu skrýť popcornu. Jasné. Hurá! Dobre, poďme dovnútra. Stlačte sa! Poďte, prikryte ma pukancami a mám hotovo. Poď sem! Dobre, určite sem pribehli. Ale kde by sa mohli schovať? Nechajme ich zdôvodnenie na neskôr. Mám tu vedro popcornu. Mal by som si dať niečo na jedenie. Aké chutné. Chýba už len skvelý kto film. sa skrýva v mojej- Popcorn. Ty si zlodej. Našiel som ťa. Chytil som ho za nos. Čo je tu? Máme nejakú Pepsi. Super. Teraz si dajme pohár. Inak, po popcorne mám úplne smet. Mňam. A kto je to tu? Ďalší zlodej. Je to dobré miesto, ale našiel som ťa. Chceš sa povoziť? Ja z Pepsi? Ani Nebudeš náhodou, us- prestaň. Stoj vedľa svojho priateľa. Ach, a teraz musím nájsť spôsob, ako... Do čerta. Je Pepsi naozaj za Zenitom? No, poďme ju hodiť do koša. Čože? Je smetiak živý, alebo čo? Ten tretí. Mal by som ťa zatknúť. To je ten tretí zlodej. Skvelé. Dokázal som nájsť všetkých. Chlapci, bežme. Kam ste išli? Tento raz bolo ťažšie uniknúť. Potrebujeme čoskoro nájsť nejaké miesto. Kde sme sa dostali? Do múzea? Tu je určite veľa obrazov, za ktorými sa môžem schovať. Videli ste tieto ružové žaby? Určite mi pomôžu sa schovať. Teraz sa postavíme za obraz a urobíme tú dieru, aby sme všetko videli. Ani neviem, kde... Musíme preskúmať múzeum, aby sme našli odľahlé miesto. Je toto mumifikovaný sarkofág? Super! Počul som Určite krok sa vo môžem tvojej dostať izbe. dovnútra a nikto ma tu nebude hľadať. Padám. Je tu pekne. Ale som vždy vo vnútri kostry. Je mi to ľúto. Tu sa cítiš pohodlne.
Musíme nájsť miesto na úkryt čo najskôr, ale sme... To je pravda. Nikto ma nenájde pod kobercom. Aj keď ani sa sem nezmestím. Doriti, možno je niekde lepšie miesto? Nie, dobroty! Je tam niekto nažive. Musím nájsť niečo iné. Brnenie. Áno. Pôjdem orech. Perfektné. Kto odchádza? Nájdete všetkých. Super. Sakera. A Jej. ostrá. Wow. Predstavme si, že som 90-kový bojovník, ktorý bojuje za spravodlivosť. Ó, mám niekoho. Bola to moja predstavivosť, alebo sa ten zraz pohybuje? Ahoj, bezočivé oči. Zlatko, vystúp a postav sa vedľa mňa. Takže neutečieš. Nebol to mäkký prístav. Kazíte tiež exponáty? Vylezte sem a nie vy. Kde sú tí dvaja ďalší? Wow, tento obraz vyzerá veľmi moderne a tak živo. Ahoj! Počkať, je naozaj živý. Žabie oči žmurkajú. Choď sám, kto je za obrazom téma? To som si myslel. Rozhodol si sa ukradnúť obrazy, Zostaň tu čo? a nehyb sa. Ostáva už len nájsť tvoj cajs. Priateľ, poď, zastav! Čo som ti povedal? Nehyb sa, dostaň sa k svojmu priateľovi. Dobre, kde nájdem toho tretieho? Ešte som neskontroloval cirkus. Spadol som tak smiešne, dievčatá. Čo je? Čo robíte? Nespoznali ste ma? To som ja, Dan. Už ma spoznávate? Mamička je preč? Tí zlodeji zase už. Kam? Nie! Na druhú stranu! Krídla a obloh. Pretože som tak unavený z utekania. Prepáčte, že sa tu tiež pokúšam schovať. Toto je rúžová! Obrus! Určite mi vyhovuje. Schovám sa pod stôl. Čo tam pre mňa je? Wow, je to menu tabula. Nikto ma za ňou určite nenájde. Poďme sa za ňu teraz skryť, pripravený? Kam môžem ísť? Ó nie, nebudem s Phoebe. Wow, to je pizza. Chutné. Kiež by som mal kúsok. Nie, musíme nájsť miesto, kde sa skryť. Ach, mám nápad. Nájdem ťa. Určite ste všetci tu. Prečo je to Clashline Idol? Dobre, jednoducho to otvorím a pozriem sa, čo je vo vnútri. Je to jedlo? Je to pred nami? Cítim sa prekliato zle. Chlapi! Zložil som ho. Čo budeme robiť? Musíme ho teraz prebrať. Nemôžeme ho tak nechať. Skúsme na neho naliať vodu. Pomáha to. Čo robíš, Tys? Našla som ťa. Teraz odo mňa dostaneš všetko. Uväznili ťa za krádež. Nie väzenie, prosím! Musíme utekať! Napadla ma myšlienka. Možno si môžeme dať niečo na zjedenie a zabudnúť na všetky nezhody. Pozri, aká chutná je pizza. Je naozaj pre mňa? Rád si dám. Som taký hladný, že som bežal za tebou. Ďakujem. Môžem vás objať ako znak zmierenia? A tak dobre.